Dobré ráno. Ešte predtým, než sa dnešný deň naplno začne, si dopraj niekoľko chvíľ, počas ktorých nemusíš nič riešiť. Nemusíš premýšľať nad tým, čo všetko ťa dnes čaká. Nemusíš sa ponáhľať dopredu. Teraz stačí len byť tu. Ulož sa pohodlne. Môžeš sedieť, ležať, alebo zostať ešte chvíľu v posteli. Ak je ti to príjemné, zatvor oči. A všimni si svoj dých. Nemeň ho. Nesnaž sa dýchať správne. Len si všimni, že tvoje telo už teraz vie, ako dýchať. Nádych prichádza a výdych odchádza. Pomaly sa nadýchni nosom. 1, 2, 3, 4 a pokojne vydýchni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znova. Nádych. 1, 2, 3, 4 a dlhší výdych. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nemusíš dých tlačiť ani prehlbovať viac, než je ti príjemné. Každý pokojný výdych môže byť malým signálom pre telo. Nemusím sa ponáhľať. Ešte jeden pomalý nádych a výdych. Nechaj ramená trochu klesnúť. Uvoľni čeľusť. Uvoľni priestor medzi obočím. Uvoľni jazyk. Možno si ani neuvedomujeme, koľko napätia si telo nesie už od prvých minút rána. Myšlienky sa môžu okamžite rozbehnúť. Čo treba urobiť, kam treba ísť, komu treba odpovedať, čo sme včera nestihli, čo sa môže dnes pokaziť. A práve teraz nemusíš žiadnu z týchto myšlienok zastaviť. Nemusíš s nimi bojovať. Predstav si ich skôr ako ľudí, ktorí prechádzajú okolo teba na ulici. Môžeš ich vidieť a nemusíš za nimi ísť. Myšlienka príde a môže odísť. A ty sa za každým môžeš vrátiť k svojmu dychu. Nádych, výdych. Vnímaj teraz svoje telo. Kontakt chodidiel s podlahou alebo váhu tela na posteli či stoličke. Vnímaj svoje ruky, prsty, dlane, ramená. Nemusíš nič meniť, len si na chvíľu všimni. Ako sa dnes vlastne cítim? Bez hodnotenia, bez potreby byť pozitívny, bez potreby cítiť sa dokonale. Možno cítiš pokoj, možno únavu, možno napätie. Možno je v tebe už od rána množstvo myšlienok. Čokoľvek tam dnes je, môže tam na chvíľu byť. Nemusím sa cítiť dokonale, aby som mohol mať dobrý deň. Zhlboka sa nadýchni a veľmi pomaly vydýchni. Predstav si teraz ráno ako čistý priestor. Nie ako zoznam povinností, nie ako preteky, ale ako nový kus dňa, ktorý sa ešte len začína. Nemusíš prežiť celý dnešný deň práve teraz. Stačí zvládnuť túto chvíľu. A potom ďalšiu. A potom ďalšiu. Dovoľ si na okamih položiť si jednoduchú otázku. Čo dnes naozaj potrebujem? Možno viac pokoja. Možno jasnosť. Možno odvahu. Možno trpezlivosť. Možno trochu viac láskavosti k sebe. Nemusíš hľadať správnu odpoveď. Len nech sa objaví prvé slovo alebo pocit. A s ďalším nádychom si predstav, že pre tento pocit vytváraš v sebe trochu viac priestoru. Nádych a pomalý výdych. Dnes nemusím všetko stihnúť naraz. Nádych, výdych. Môžem postupovať krok za krokom. Nádych, výdych.
môžem sa k sebe počas dneška vracať. A ak príde stres, môžeš sa vrátiť k jednému pomalému výdychu. Ak príde chaos, môžeš na chvíľu cítiť svoje chodidlá na zemi. Ak sa myseľ rozbehne ďaleko dopredu, môžeš si položiť otázku: čo je teraz môj najbližší malý krok? Nemusíš mať pod kontrolou celý deň. Stačí zostať v kontakte so sebou. Daj si teraz 3 posledné pokojné nádychy. Pomalý nádych nosom a dlhý výdych. Druhý nádych a výdych. A posledný. Nadýchni pokoj a s výdychom nechaj odísť aspoň malú časť ranného napätia. Nie všetko musí byť vyriešené práve teraz. Začni pomaly vnímať priestor okolo seba. Zvuky, svetlo, teplotu vzduchu. Jemne pohni prstami na rukách, pohni chodidlami. Ak máš zatvorené oči, nemusíš ich ešte otvárať. Dopraj si ešte jednu malú chvíľu. Dnes nemusíš byť dokonalý, nemusíš všetkých predbehnúť, nemusíš mať odpovede na všetko. Stačí, keď budeš dnešným dňom prechádzať vedomejšie. Jeden krok, jeden nádych, jedna chvíľa za druhou. A vždy, keď budeš potrebovať, môžeš sa vrátiť k svojmu dychu. Pomaly otvor oči. Prajem ti pokojné ráno a pokojnejší deň.